Každý investor, keď ti zadá projekt, jeho otázka je, kedy bude hotový. Stavebný úrad je možný, že ťa môže pokutovať viackrát. Už aj keď chcú na čierno začať stávať, dohodnite sa so susedmi. Nepodporujeme čierne stavby, Nepodporujeme. No ty máš obrovskú zodpovednosť v tej práci. Áno, ja som ten prvý telefonát, ktorý príde, keď sa proste niečo pokazí. Architektúra nie je len o projektovaní. Pre mňa bolo jednoduchšie skočiť hneď priamo do tej vody a povedať si, že či áno alebo nie. Predo mňou sedí Dominika Markech, architektka, ktorá dokončila vysokú školu v 2014. Takže už 9 rokov architektkou, od 2019. autorizovanou. Založila si firmu Adam Arch. Pracuješ v oblasti stavebníctva, robíš vizualizácie, robíš správne konania a samostatnú aj tú architektúru. Minulý rok si začala študovať súdnosnálkyňu, takže naozaj tu máš také široké a pestré špecializáciu. Áno. Aké to je byť ženou v stavebníctve? Náročné. Prečo? Jednoznačne náročné. V podstate už po toľkých rokoch by som povedala, že už teraz to beriem tak s humorom. Na začiatku mi to až také vtipné neprišlo. Tak celkovo ženy všeobecne v zamestnaniach to majú o niečo horšie a podľa mňa ešte horšie je to vtedy, keď si v odbore, ktorý je výslovne ako keby mužský odbor. Čiže čisto stavebníctvo je také, tak keď príde na stavbu vtedy 26-ročná žena a sú tam muži, ktorí sú tam 30 rokov a majú svoje skúsenosti a môj názor tam v podstate vtedy nič neznamenal. Ale postupom času sme si k sebe našli cestu a nejako to fungovalo, ale je to náročné a hlavne to chce vytrvalosť a trpezlivosť, si myslím tiež. Čo ti pomohlo v tých časoch, v tých začiatkoch? To, že som strašne papulnatá. To je asi jednoznačný dôvod, čo mi tak najviac akože pomohlo. A to, že som to chcela jednoducho, tá vytrvalosť. A keď proste to nešlo dverami, tak som prišla oknom. Takže stále to tam bolo. A keď som mala pocit, že napríklad na tej stavbe nie som ako keby rešpektovaná, tak som si tam v podstate zavolala niekoho so sebou, či to bol vtedy už niekedy stavbár alebo iný inžinier, alebo som mala na telefóne napríklad vždy statika, ktorý si ma zastal a potvrdil to, čo som tvrdila. Čiže vždy sa dalo nejakým spôsobom obhajiť, aby ma nejakým spôsobom začali brať do úvahy. Keby som sa mohla spýtať, že čo by si odporúčala začínajúcim architektom, bolo by to presne tá sila, tá vytrvalosť, alebo aj niečo iné by si im odporúčala? Ja by som im odporúčala nezakopať sa v podstate v jednom ateliéri a povedať si, že toto mi stačí. Jednoducho dať nejakú prax. Ja viem, že je to ťažké nabrať, lebo v tých ateliéroch ťa nepustia ku každej tej robote. Ale určite by som povedala, že lepšie začať na vlastnú päsť, zistiť, či ťa to baví, lebo architektúra nie je len o projektovaní. V podstate, keď ti robíš sám na seba, je to skôr taký súhrn všetkých činností. A tam podľa mňa človek hneď zistí, že či sa tým chce smerom uberať alebo nie. Čiže pre mňa bolo jednoduchšie skočiť hneď priamo do tej vody a povedať si, že či áno alebo nie. Videla som, že si mala skúsenosť v jednej práci ako na pozícii sales. Áno, ja som po architektúre nemohla ísť rovno robiť architektku po škole, tak myslím. Tým, že architektúra je 6 rokov a 6 rokov ti v podstate niekto stále vtlka do hlavy nejaké veci, tak už jednoducho potrebovala som pauzu od toho, tak som si povedala, že treba vyskúšať aj niečo iné. A hlavne architekti nevedia robiť nič iné ako architektúru. Treba si to tak aj povedať, je to tak, že my sme proste kockovaní proste iba do toho a ja som vôbec nemala šajnu o tom, ako fungujú veci vonku. Tak som išla v podstate po škole rok na obchodné a zistila som, že áno, to tady cesta nevede. Takže som si, veľmi dobre mi to vtedy padlo, lebo som išla nastúpiť na matersku, takže som si vtedy hneď uvedomila, že to by som nemohla, lebo to je proste, nie je to kreatívna práca. U teba je zvláštne to, že neviem dohľadať tvoje portfólio, asi nikto nevie dohľadať tvoje projekty, aj myslím si, že je ich veľa. Spomínaš si na taký jeden, alebo keď si spremetneš všetky projekty, na ktorý si pyšná, ktorý si dokončila, bol náročnejší a tak ti prvý napadne? Ono, akože ja som kvázi pyšná na všetky. Hlavne aj to, že sa to postavilo. Že to z tých výkresov zvládli. Alebo teda, ako dalo sa to postaviť, bolo to možné, že je to tam, že konečne to vyšlo. Skôr možno, že interiérové niektoré veci, ktoré vyšli v takých väčších stavbách tie ako tak. A zostavie
asi každý jeden rodinný dom. Nemala som tam nejak akože také, že taký dom, ktorý myslím, že bude náho pyšná, sa bude ešte len stavať. Takže to viem teraz, lebo to bude taká po tých rokoch také niečo, čo je úplne niečo iné a hlavne investor to cíti rovnako, že nemá potrebu nejakým spôsobom to sekať, čo sa týka aj finančného hľadiska, ani všetkého. Čiže taká stavba, na ktorú že úplne budem najviac pyšná, tak tá ešte len príde. Takže nás tak tízuješ troška, áno, že máme sa na čo tešiť. Áno, to bude, dúfam, že tá vidia, že to bude tak, jak si to predstavujeme, lebo ten investor je tiež trošku taký nenormálny, asi ako ja, takže má všelijaké také špecifické požiadavky a keď tam dáme, tak to bude veľmi pekné. Takže to ešte len príde, takže na to sa teším. Ale inak celkovo som pyšná na všetky. Ty teda zastrešuješ projekt od prvotného zadania až po celý inžiniering, aj architektúru, aj inžiniering, až po finálnu kolaudáciu. Dá sa povedať. Je to tak, lebo v podstate za mnou poväčšine prídu vtedy, keď napríklad kúpia nejaký pozemok, alebo sa ho ešte len chystajú kúpiť ten pozemok. S tým, že keď chcú odo mňa riešiť, budeme brať rodinný dom, to je najčastejšia vec, nejaký projekt na rodinný dom, tak sa pre mňa je najjednoduchšie, keď pri projektovaní si robím súčasne aj inžiniering. V podstate pri prvých 3-4 domoch som to nerobila a stálo ma to strašne veľa psychické námahy, lebo tí ľudia v podstate nevedia, čo majú robiť následne s tým projektom a non-stop som musela byť na telefóne. Čiže pre mňa je jednoduchšie im tú službu ako keby nejakom balíku ponúknuť, spraviť si inžiniering, spraviť si všetky zmluvy na seba, kvôli tomu, že už mám niekoľko prístupov, čo sa týka sieťarov. Samozrejme po autorizácii som na jednoduché stavby je stavebný dozor, čiže v podstate tým pádom to máme v jednom balíku. A už sú tak aj naučení, že keď aj postavia, tak párkrát tam idem pozrieť, aby sa nepovedalo. A keď idú kolaudovať, tak všetky zase mi príde mail, že čo máme robiť. Tak zase im to v podstate v maili nachystám, skolaudujeme a čakám, že mám od nich pokoj, ale to sa málo kedy stáva. Keď si zastrešuješ projekt, hovoríš, že najradšej si to robíš sama. Áno. Povedzme nejaký bytový dom. Zastrešila si aj bytové domy. Čo sa týka inžinieringu, si robím všetky stavby. Čiže nie len rodinné domy, už pokiaľ to ide od bytové domy, apartmanové domy, polifunkcie, IBVčky. Tam si robím, už vlastne napríklad pri niektorých väčších stavbách si robím inžiniering, výslovne si ho vyžiadam. Lebo je iné, keď napríklad narazíme na nejaký problém, tak ja si ho rýchlejšie vykonzultujem s tým daným úradom, ako keby mi teraz volal investor a začne mi to vysvetľovať, čo by ani nevedelo, čo ide. Pri väčších stavbách vždy preferujem, že si robím inžiniering sama. Pri tých menších ja nechcem nikomu zobrať tú možnosť, lebo tiež to je nejaká ako keby služba, za ktorú sa platí. Čiže ak má niekto pocit, napríklad, že má čas a vie srátať 2+2, si to môže kľudne vybaviť sám, lebo to až taký strašný problém pri rodinných domoch nie je. Ale po väčšine nikto si to nechce vybavovať, lebo každý je v práci, čiže nemá na to čas nejakým spôsobom, ani nevie ako. Takže. Keď sme pri tých bytových domoch, ako dlho trvá väčšinou ten proces? Pretože niekto si predstavuje, že od pol roka mám všetko vybavené. Koľko trvá väčšinou ten proces od toho prvotného zadania, že teda investor vlastní nejaký pozemok, až po finálnu kolaudáciu, odovzdanie nehnuteľností? Tak bytové domy sú na roky. To si musíme povedať úprimne tak, ako to je. Samotný rozdiel napríklad v bytovom dome a rodinnom dome je taký, že v rodinnom dome viem zlúčiť dve konania dokopy. Čiže viem zlúčiť územné a stavebné konanie dokopy, ale pri bytovom dome a hociakej inej stavbe, ktorá nie je jednoduchá, to neviem. Čiže ja musím ako keby projektovo najprv spraviť projekt na územné rozhodnutie, čo samozrejme s projektom, s nejakým spôsobom, s vyjadrovačkami, je nejaký, dajme tomu 2-3 mesiace. Kým sa to dostane na stavebný úrad a kým sa to vydá, povieme si tak, ako to je. To býva koľkokrát aj pol roka, aj 3/4 roka, kým napríklad ten bytový dom má vydané to územné rozhodnutie, lebo pri týchto stavbách je to územné rozhodnutie veľmi dôležité, lebo už sa v podstate v stavebnom s ním nedá hýbať. Čiže všetky úrady si dávajú veľký pozor na to, čo do toho územného rozhodnutia ako keby napíšu. Čiže to po väčšine trvá tak dlhšie. To dajme si 3/4 roka. Potom si povieme s investorom, že tak ideme do toho alebo neideme do toho, lebo na jednej strane on už má čas vyhratú, lebo už má umiestnenú stavbu. Čiže už nebude mať problém v budúcnosti nejakým spôsobom sa k tomu vrátiť. Keď si povieme, že ideme na stavebné povolenie, tak projekt na stavebné povolenie na bytový dom je minimálne pol roka, lebo tak tam už zasahuje viacero profesí, nie základné.
a potom to ide na stavebný úrad, s vyjadrovačkami to môžeme mať ďalšieho pol roka. Čiže taký štandardný, slušný bytový dom by sme mohli dať do takých 2 rokov. To znamená, že ak má klient záujem a developer alebo investor vyhodí nejaký inzerát, že predpredaj, že ešte sa nezačalo stavať, ten klient môže počítať, že o 3 roky bude bývať, áno. Povedzme. Áno. Čiže ak chce kupovať teraz a chce bývať o rok, tak to nie je dobrá možnosť alebo varianta. Nie, po väčšine kupovať ako keby a bývať za rok by malo by byť vlastne v podstate tak, že už viem sa ísť na tú stavbu pozrieť. Treba brať do úvahy aj to, že v podstate ten kolaudačný proces pri bytových domoch je náročnejší. Čiže tiež to nie je tak, že to mám behom týždňa. Sú tam odozdávajúce protokoly, firmy sa tam musia kontrolovať certifikáty, tam nastupuje aj inšpektorát práce, všetko. Čiže keď chcem bývať za rok, tak už ísť pozrieť na tie otvorené dni, kedy už tá bytovka stojí a v podstate sa už len finišuje. Skôr určite nie. Bežným problémom, čo sa my stretávame v praxi v realitnej, tak sú tzv. Čierne stavby. Dá sa to ešte aktuálne na Slovensku riešiť? Príde za nami klient a povie, chcem predať nejakú nehnuteľnosť, ale nemám niekde zapísanú, môj dedo to tu postavil a teda táto stavba sa nazýva čiernou stavbou. Že nebola ohlásená, nebola skolaudovaná. Ako to vie vyriešiť? Čo sa týka tých čiernych stavieb, prvú vec, keď v podstate niekto za tebou príde s tým, že by chcel legalizovať tú stavbu, je potrebné si overiť, či je možné tú danú stavbu zlegalizovať. Čiže toto znamená to, že keď napríklad mám v existujúcej zástavbe rodinných domov napríklad v záhrade nejakú výrobu a v územnom pláne tá výroba nie je tam povolená, tak ja tú stavbu proste neviem zlegalizovať. Na to, aby som niečo zlegalizovala, musím byť v súlade s územným plánom mesta, obce alebo zóny. Čiže tým pádom musí byť v súlade. A už problém s tou celkovou legalizáciou by až taký nemal byť. Môžeme sa dostať ešte do takého menšieho problému je taký, že každá ako keby lokalita, územný plán má danú zastavanosť svojich pozemkov. Čiže ak sa stane, že legalizáciou tých stavieb prekročím tú danú zastavanosť povolenú, tak ju tiež nezlegalizujem. Čiže na to, aby som zlegalizovala stavbu, si musím overiť niekoľko ako keby veci, či je to možné. Ak spĺňam to, že ako keby s legalizovaním tou stavbou som pod zastavanosťou, som v súlade s územným plánom, tak potom jediné, čo ma čaká, je v podstate vyňatie z pozemkového úradu, s čím pozemkový úrad nemá problém, nakoľko napríklad, ak je tá stavba postavená dlhšie ako 2 roky, tak dokonca v podstate nie si ani pokutovaný pozemkovým fondom, lebo stráca to význam. Čiže iba do 2 rokov ťa vedia pokutovať. Ako veľakrát sa mi stane, že chcú zlegalizovať garáž, ktorá im tam stojí 20 rokov. Pre mňa je otázka prvá taká, že či potrebujú zlegalizovať teraz, lebo ja si myslím, že tá garáž už ani len nemá hodnotu a na to ten proces celý absolvovať. Lebo ono to je legalizácia, je dodatočné stavebné povolenie plus s kolaudáciou. Čiže tam máš trojnásobných správnych poplatkov a ešte si vlastne urobil právny delikt. Čiže si pokutovaný. A keď si to všetko zrátaš s tou projektovkou, ktorá na tú danú vec musí byť, čo je architektúra, statika, požiarna ochrana, geometrický plán od geodeta, poplatky, tak ja koľkokrát mám pocit, že tá stavba nie je ani len hodná toho procesu. Čiže môj návrh je taký, že buď si to premyslieť, že či naozaj to chcete, že potrebujete to napríklad presne tak, ako si hovorila, že kvôli úverom, kvôli predaju, že či je to teda nutné, či sa vám to oplatí, tak vtedy do toho ideme. Ak sa to neoplatí a nie je to nikde napísané, môj návrh je, že zbúrajte to. A teraz nastal veľký problém s tým, že má nám nastúpiť nový stavebný zákon 1.4., čo sa pravdepodobne nestane, keďže už v televízii dávali, že má sa to nejakým spôsobom odsúvať, ale tam je napísané, že už nebudú sa môcť stavby dodatočne ako keby povolovať. Oni sa nebudú môcť dodatočne povolovať tie stavby, ktoré budú postavené po tom 1.4.2024. Každá stavba, ktorá je postavená pred tým rokom, pred tým dňom, sa bude dať zlegalizovať, ale nie týmto druhom konania, ale bude to v podstate ako keby potvrdením užívania stavby. Čiže ohlásením nového stavebného zákona nastal strašný boom, lebo každý geodet, keď došiel na nejaký pozemok, tak každý mu hovoril, keď tu nemáte zapísané, treba to zapísať, čo vôbec nie je pravda, lebo nikto mi tú stavbu nedá zbúrať, keď ja tam mám proste chlievik pre sliepky 30 rokov, tak nikto teraz nepríde a nezbúra mi ho. Čiže tie záhradné domčeky a také veci, ktoré sú tam a ľudia tu majú, tak to neznamená, že po 1.4. teraz dojde buldozer od vlády a teraz začnú búrať. Takže preto aj veľa vecí sa dostalo ku mne, že musíme to zlegalizovať. Som ľudí normálne presvedčila, že netreba. Lebo nemá to význam a
Ani sa im to neoplatí finančne. Zas nie je to pár korún. Sice robím sama sebe zle, ale zas treba byť aj taký trošku, vedieť tých ľudí pochopiť, lebo po väčšine sú to už starší ľudia a skôr mi je to ako keby ľúto. Vieš proste na čo? Na čo to je potrebné v podstate. Čiže netreba. Rodinné domy. Áno. Je povolená výstavba. Ako sa legalizuje čierna stavba? Záleží na tom, že akože teraz, že napríklad, že kúpili si pozemok, ale ponáhľali sa so stavbou. Vo veľa prípadoch je to, že veľa ľudí napríklad predáte byty a nemajú čas čakať, kým im bude napríklad vydané to stavebné povolenie. Čo ja rozumiem tomu. Ja vždy každému hovorím, že si je vedomý toho, čo robí. Čiže porušuje zákon, ale ja to na druhej strane chápem, lebo keď v niektorých lokalitách sa vydávajú stavebné povolenia na rodinné domy proste rok, tak tí ľudia, keď napríklad predajú nejakú nehnuteľnosť a chcú začať stavať a nechcú bývať 5 rokov u svojich rodičov, tak ja verím tomu, že sa proste ponáhľajú. Tým pádom sa to čas napríklad úradov nám odpadne, lebo už napríklad sa ti nemusia vyjadrovať pamiatkový úrad, lebo už máš dávno základy vykopané. Čiže už aj keby som tam niečo našla, tak už to tam dávno nie je. Takže v podstate robí sa to isté znova. Urobí sa klasický rodinný dom so všetkým všudy, s kompletnou projektovou dokumentáciou. Iba sa líši to, že vlastne nevyžaduješ ako keby vyjadrenia k stavebnému povoleniu, ale dodatočnému stavebnému povoleniu. Stavba je normálne povolená a tebe vlastne po vydaní dodatočného stavebného povolenia ti bude doručený ako keby predvolanie na správny delikt. Zaplatíš si pokutu. Pokuta je daným nejakým štýlom daná v stavebnom zákone do nejakých 827 eur, ale aby som to upozornila, tak stavebný úrad je možný, že ťa môže pokutovať viackrát. Lebo napríklad, keď začneš stavať a udá ťa napríklad sused, tak k tebe príde stavebný dohľad a oni ti stavbu pozastavia. Čiže dokým ty, ako keby si papierovo nedáš dokopy stavbu, nesmieš v stavbe pokračovať. Čo samozrejme nikto nedodržuje, lebo v podstate, keď raz mám už múry na polku a teraz rýchlo to chcem do zimy zakryť, tak tí ľudia to risknú a pokračujú ďalej. Len keď majú napríklad ďalšieho dobrého suseda, tak ten stavebný úrad tam znova príde a každý ten jeden ako keby dohľad môže tú pokutu ukladať. Čiže preto hovorím, že treba si to aj rozmyslieť. Už aj keď chcú na čierno začať stávať, tak moja rada pre všetkých je dohodnite sa so susedmi. Nepodporujeme čierne stavby, Nepodporujeme, ale vieme sa vžiť do toho, keď ten človek sa proste ponáhľa. Ja to chápem z toho ľudského hľadiska. Ale toto už nevyriešime po tom 1.4. Čiže na to treba dať pozor, že tá stavba začne, po 1.4. už sa nebude dať zlegalizovať. Čiže oni sa tak chcú vyhnúť tým čiernym stavbám, ale to kým bude, tak to sa ešte veľakrát zmení. Nový stavebný zákon. No. Takzvaný zákon o výstavbe. Áno. Má vraj skrátiť proces správnych konaní až o 70%. Veríš tomu, že to tak bude? Nie. Ja by som vám to povedala tak, že náš stavebný zákon navrhli ľudia, ktorí nemajú v podstate podľa mňa nejaké extrémne skúsenosti s praxou, tak jak sa navrhuje každý tu zákon v tejto republike. Takisto ako sa navrhla aj norma na bývanie a v podstate nie je v súlade so stavebným zákonom. Lebo nová norma na bývanie odporúča, ako keby definuje rodinný dom s 2 bytovými jednotkami a stavebný zákon máme s 3 bytovými jednotkami. Tým pádom vlastne zákon je nadradený vyhláške, čiže stále platí stavebný zákon. Čiže nová norma nie je opäť a znova na nič. Teda nový stavebný zákon v podstate má zrušiť stavebné ako keby úrady, obecné a ako keby mestské a má sa to dať na okres. Čiže ja si neviem predstaviť to, že napríklad už len Sereď je ako keby spoločný stavebný úrad pre obce dookola a teraz vlastne ešte naše mesto a ešte naše aj obce, všetko dookola pôjde do Galanty. To je nereálne. 70%. Oni to chcú digitalizovať, čo je tiež ďalšia krásna vec, čo nefunguje. Lebo ja keď podám proste žiadosť o vyjadrenie cez nás e-Slovensko, tak mne polka úradov odpíše písomne. Áno, u nás nefungujú základné pravidlá, že keď mi to príde elektronicky, odpíšem elektronicky. Na to som sa pýtala napríklad aj geodetov, lebo geodeti už majú ten svoj nový zákon prijatý dlhšie a už by mali mať tú digitalizáciu úspešne za sebou. Nefunguje. V podstate s geodetom, ktorým spolupracujeme, povedal, že v podstate oni stále musia fyzicky ísť tam. Čiže keď nefunguje jedno malé odvetvie, čo je vlastne geodet, ako môže fungovať celé stavebníctvo. Ono je to pekná vízia, ale nemyslím si, že sa to naplní v budúcom roku. Podľa mňa na to potrebujeme dlhší čas, vychytať tie muchy,
Stačí si pozrieť náš plán obnovy. Bol 4 a server im padol. Takže ja si to neviem predstaviť reálne, že vieš, že keď začneme nahrávať, 5 naraz, teraz čo? Padne mi to a tým pádom a ja budem napríklad v termíne a padne mi server a nenahrám to v tom danom termíne, tak teraz ako kto bude za to nést chybu? Ja, čo som to nepodala, alebo ten, komu padol ten server? Čiže... Priznávaš sa, že prihlasuješ na poslednú chvíľu veci? Samozrejme. To je štandard. Architekti vždy robia všetko na poslednú chvíľu. Padne mi to v tej poslednej minúte. Áno, takže ale je to tak proste. Vždy do poslednej chvíľky čakáme, aby sme to vyriešili, lebo pod stresom sa predsa najlepšie pracuje. Pôvodný stavebný zákon je zo 76. Áno. Je to obrovský skok, ktorý asi treba zobrať dlhodobejšie, možno to naplánovať dlhodobejšie, tú digitalizáciu, modernizáciu, aj tých ľudí zaškoliť, možno na nové technológie, aj tých zamestnancov. Zamestnancov určite. A hlavne, oni všetci sa ako keby teraz vystatujú tým novým stavebným zákonom, ale my k nemu nemáme vyhlášky. Ja nemám vykonávacie vyhlášky k novému stavebnému zákonu. Mňa sa teraz strašne veľa developerov pýta, že je tam veľmi veľký rozdiel, čo sa týka sadzobných poplatkov. A každý jeden sa ma pýta, že ako sú tie poplatky nastavené. A moja odpoveď je, že ja neviem, lebo my jednoducho nemáme vykonávacie vyhlášky. Čiže ono je to taká rúžová bublina, ktorá podľa mňa budúci rok praskne a oni si dajú si to prekonávacie obdobie, nebude na 2 roky, ale dajú si ho podľa mňa na 4. No ty máš obrovskú zodpovednosť tej práci, pretože na tebe stojí ten celý projekt. Áno. A keď sa niečo pokazí, tak ja som v tej prvej rane. Áno, ja som ten prvý telefonát, ktorý príde, keď sa proste niečo pokazí. Ja som v tej prvej línii v podstate, či je to zo strany či samostatného toho stavebného úradu, úradníkov jednotlivých, alebo toho investora. S čím ja až taký problém nemám, tak to ja som názoru, že každý problém sa dá vyriešiť. Dobre, vyrieši sa, či už v spokojnosti alebo nespokojnosti, ale vyrieši sa. Čiže vždy sa to dá tým, že mám v podstate dar reči. Tak v podstate vždy sa to nejakým spôsobom sa to dá vydiskutovať. Ja viem, že za tie roky som sa naučila robiť hlavne kompromisy. Čiže už vo veľa projektoch v podstate nejde iba o mňa, aby som ja bola spokojná. Nejde ani o investora, ale aby boli spokojné obidve strany. Lebo na tom záleží. Keď jednoducho my si chceme ísť stále to svoje, stavebný úrad si stále pôjde tiež to svoje, tak to nikam nevedie. Proste vždy je treba nájsť ten kompromis, ale tak, aby vyhovoval každým. To je to najdôležitejšie. Keď nastane nejaký problém, zavolá ti investor. Áno. Aj sa kričí? Nie. Samozrejme, že sa kričí. A s tým mám veľký problém. Kričí sa. Jasné, že sa kričí. Záleží, takto, aby som to povedala tak, ako to je. Ja mám 3/4 investorov mužskú kategóriu, áno. Čiže mne sa s nimi napríklad aj lepšie spolupracuje, lebo oni vedia povedať veci na rovinu. Niekedy samozrejme si dávajú väčší pozor na to, ako s človekom jednajú s tým, že som žena, tak nie každý si dovolí po mne proste zjapať, jak po niekom na stavbe. Čiže, ale kričí sa, jasné, že sa kričí. Ja začnem kričať naspäť a cítim sa v talianskej domácnosti. Potom sa tak každý ukludní a zavoláme si v podstate za pár dní. Už sa stalo tak, že som si už aj blokla investora. Už len z trucu, áno, už sme mali takú manželskú hádku, že som si ho blokla. Čiže nás to tak po 2 týždňoch prešlo, stretli sme sa a bolo dobre. Čiže vždy je to o tom, že ono je to tak, že ja za tie roky v podstate mám tých investorov ako keby stálych. Tie najväčšie ako keby firmy, ale nie firmy, ale tých investorov, s ktorým robíme stavby, tak robíme iné typy niekoľko rokov. Čiže není to tak, že napríklad s veľkým developerom sa poznám mesiac. My sa poznáme roky. Čiže skôr už sme potom, ak sú môj ročník, dajme tomu, alebo okolo mňa, tak sme už skôr kamaráti. Ak sú to starší developeri, tak máme taký rešpekt medzi sebou. To sme sa na začiatku bavili, že výstavba bytového domu trvá aj zo 3 roky, takže asi presne poznáte sa dlhšie, že prejdete si spolu prvý projekt, ten trvá, dáme tomu 3 roky, takže už sa ostrielate a už keď to funguje, tak Tie bytové domy sú ešte z tých lepších. Najdlhšie trvajú v podstate projekty na IBVčku, čo to je proste strašne veľa toho. Príklade? Individuálna bytová výstavba, čiže proste lokality, ktoré vlastne sa predpripravujú na samostatné projekty rodinných domov, čiže to sú veci, ktoré trvajú kvázi najdlhšie, sú aj najkomplikovanejšie a vtedy sa v podstate najviac spoznáme. Čiže mala som kopec takých projektov, kedy každý investor, keď ti zadá projekt, jeho otázka je, kedy bude hotový.
To je prvá otázka, ktorú ti položí, čiže to sa vždy tak pousmie, že dajme si termín, ale určite ho nedodržíme. A druhý je, že kedy budem môcť to stavať, akože realizovať. Čo ja netuším. Táto otázka je taká, že vieš, že ja môžem spraviť projekt, môžem mať všetky kladné stanoviská, ale môžeme dojsť do samotného konania a jeden jediný sused s tým má problém a to sa nám stalo aj teraz a proste tá ibavička sa ťahá 3 roky. Ale stálo to len na jednom susedovi. Čiže už po tých 3 rokoch, po tom všetkom, už je to také, že sme kamaráti, dlho to trvá. A už je to aj tak, že už keď mi zavolajú, a len podľa toho, ako zdvihnem telefón, mi povedia, že zavolám za 2 dní. Takže už sa poznáte. Už sa poznáme. Je to všetko o tom, že sa poznáme. Je takáto IBVčka, takáto výstavba. Sused, jemu sa nepáči, zrejme, že bude okolo neho 15 napríklad nových domov. A musí mať nejaký pádny dôvod na to, aby sa prihlásil s nejakou takou teda pripomienkou, alebo vyložene nápadne konanie z nejakého vymysleného dôvodu, že mne sa nepáči, že tu bude mať 15 domov vedľa seba. No, toto je taký najväčší problém na Slovensku, že my musíme ako keby akceptovať každú pripomienku v stavebnom konaní. To je podľa mňa dôležité, čo by sa malo zatrhnúť. Čiže oni by mali ako keby akceptovať pripomienky, iba také, ktoré napríklad sú evidentné, že sa porušil stavebný zákon v tom danom momente. Čiže my sme mali taký príklad, že presne sused si povedal, ja som pri ňom napríklad stavbu ani len nemala. Bola tá stavba ďalej, ako mi povedal zákon, ale on si povedal, že ja s tým nesúhlasím, lebo ja nechcem, aby sa tu stavalo, lebo ja som bol posledný dom a ja tu chcem mať ticho. Ale my sme v súlade so stavebným zákonom a dôležité hlavne je to, že my sme v súlade s územným plánom, lebo v tej lokalite, keď investor to kupoval, bola plánovaná ako keby rozvojová oblasť pre IBVčku. Čiže stalo sa to, že on na konaní dal námietku, stavebný úrad ju vyhodnotil, že si ju nepríjma, lebo je neopodstatnená. Ale ten pán si znova povedal, že teda, ale ja stále nesúhlasím, tak napadol stavebné povolenie, tým pádom to muselo ísť na vyšší stavebný úrad, čiže do Trnavy napríklad, alebo do Bratislavy na kraj. A tam to celé znova prehodnocovali, znova mu tú pripomienku zamietli. Ale Ujo sa nezdal. A potom napísal taký list, že v podstate ten vyšší stavebný úrad ti napíše, že potvrdzuje napríklad vydanie daného stavebného povolenia a jedine, čím sa už môže ten daný človek odvolať, je súdom. Všetci vieme, ako fungujú naše slovenské súdy, tak niekomu to neodporúčam 10 rokov, len tak. Takže potom sme už riešili to, že sme normálne za ním som osobne išla. A sme sa o tom porozprávali, že v podstate, či má nejakú podmienku, alebo ako to chce predebatovať, že evidentne ani on, ani my sa súdiť nechceme. A 2-krát nám to dali za pravdu. Takže on už to potom pochopil, celkovo to pochopil, tak nejakým spôsobom sa to už potom utriaslo, ale investor zúril. Vieš, lebo keď si vezme, že tá IBVčka sa mohla realizovať za rok a my sme vlastne za 3 roky nemali papiere. Preto je podľa mňa dôležité, že v tom stavebnom zákone nastavia ako keby možnosť pripomienok tých ľudí iba vtedy, keď ten úrad vidí, že nie sú v súlade so stavebným zákonom. Nie je to, že ja nechcem, že vedľa mňa bude stavať sused. My sme mali napríklad, na škole sme mali vždy, že nikdy nemôžete povedať, že nepáči sa mi, alebo že pekná architektúra. Lebo to sú také 2 slova, že dobre. Pekné. Stojí to. Áno. Stojí to tam. Takže nejak sa to spravilo. Toto by bolo treba ošetriť z môjho hľadiska, si myslím. Máš za sebou množstvo skúseností a máš nejaký cieľ, kam by si sa chcela dopracovať, alebo čo by si chcela dosiahnuť? Čo by som chcela dosiahnuť? A robiť do 90-ky? Ale nie. Vieš čo? Nemám nejaké dané presné. Čo sa týka architektúry, už v podstate som sama ako keby so sebou nejakým spôsobom spokojná, keď to tak môžem povedať. V podstate mám to, čo ma baví, mám prácu, sama si určujem čas, môžem projektovať, čo len chcem. V podstate už nie som ničím limitovaná a nejaké ciele, tak aby to proste fungovalo. Aby to nebolo tak, že niečo sa stane, proste, že už budem extrémne neznesiteľná napríklad, alebo neviem, akože nemám napríklad tak, ako my máme, napríklad architekti majú cenu Cezara za architektúru, nemám ten cieľ napríklad. Nikdy to ani nebolo môjim cieľom, že teraz budeme kresliť Cezarovky. Skôr pre mňa je dôležité to, aby sa
ľudia dobre cítili v tých domoch napríklad, aby tie bytovky spĺňali tú funkciu, aby verejný priestor, ktorý navrhnem, bol funkčný, aby to proste vždy bolo aj funkčné, aj estetické, aby to proste sa využívalo, aby to nebolo niečo, že nakreslím to a teraz to tam je. Proste nikto tam nikdy nevojde, lebo pekné to je, presne. Proste, aby to bolo funkčné, estetické a všetko v tom a aby to išlo ešte roky. A keďže ma to baví, tak aby to fungovalo, aby sme boli v podstate naladení všetci na tú istú vlnu. Ďakujeme za tvoje projekty, ktoré robíš aj v tomto meste, sú krásne a my ti želáme, nech sa ti darí a nech máš pred sebou ešte veľa krásnych projektov. Ďakujem veľmi.